Takže ahojte, máme tu nový rok, 9.1. aktuálne. No a môžeme už hlasovať za naše karty Team of the Year. Určite ste už tak urobili, ak nie, tak bežte na stránky EA a pekne si povyberajte kartičky. Začíname. Ja som svoj už tým, ja som svoj Team of the Year už ešte raz celé. Takže ahojte, dneska tu máme Team of the Year. Na stránkach EA už nabehla tradičná zostava robenie tých najlepších zostáv. kľudne mi napíšte ako ste vybrali vy určite veľa z vás už tak urobilo no a poďme na to here we go Ideme. môj team of the year som už robil ktorý bol založený na nejakých góloch číslach predvegenej hre toto je viac také FIFA takže sa budem snažiť neurobiť nejakú takú istú zostavu ten môj najlepší tím si môžete pozrieť spätne 5 videá dozadu najlepšia jedenáska minulého kalendárneho roka. Toto budeme sa snažiť urobiť predsa len trošičku iné, aby som zbytočne tie veci nerozprával dvakrát. Poďme na to. Alison Ederson, Samba, Koubel, šťastný Maňan, Oblak, Terštegen. Fú, veľmi by som povedal dobre obsadenie. Pozdravujeme Vojtu Ščesného. No a, no a celkom fajn si myslím, že by to aj mohlo byť, myslím, tak na to pozerám, kto tu chýba. Chýba tu napríklad Emi Martínez. <laughs> Najlepší golman. To koľko bol? 10 zlaté lopte? Ale čertober. <laughs> to je humor, ale to už viete. Každopádne, ako dobrány, Terštegen a Lison sú výborné mená, ktoré si myslím, že by mal mať každý každý hráč v tej zostave, či už hráte FIFU alebo nehráte, Ter Stegen bol jednoducho najlepší. Poďme na obrancov, zaujímavé mená. Alexander Arnold máme tu, Virgil van Dijk, Klaus Frimpong, Ruben Dias, Johnny Stones, Grimaldo, Dante, veľmi dobrá sezóna vo francúzskej Ligue 1, Marquinhos, Dante je ešte lepší, oveľa, ale dobré, Dimarko, Kiminjae, Hummels. Fú, tak toto sú zaujímavé mená. Bastony, Bremer, ty OK. Pokračujeme ďalej, áno. Mm. Theo, Teo, Di Lorenzo, Otamendi, Wow. Otamendi v najlepšej zostave. Kunde. Žezus na vás. Chesus na vás. Ok, lepšia asi výslovnosť. Gaja. Ty kráso. Priznám sa, tohto týpka som ani nedokázal rozlúštiť. Také malé je to písmo. Ale nevadí. Martinez Quarta. Pre pána Jána, tak napíšem tam Quarta a bude dobré, nie? Všetci vieme, o koho by išlo. No nevadí. Každopádne, poďme vyberať <laughs> najlepšiu obranu. Hmm. Saliba. Veľmi dobré meno. Kiminja je veľmi dobré meno. Ono sa mi to fakt veľmi ťažko robí, keď už som tú zostavu jednu robil. <laughs> to je na tomto najhoršie, no. Ale nie, si, že Saliba tu ani nemôžeme špekulovať nad niekým iným. Frimpong. Hmm. Teo, OK, Di Lorenzo, Otamendi, Kunde. Hm. Dáme aj Kim in Gio. logicky. Nemáme tu nejakého fakt, že dobrého stopera, aby som ho vymenil miesto miesto Di Marka. Čo ja viem, Ruben a všetci si zaslúži, by to tento kalendárny rok tak vysoko asi nie. Klaus, kde je Nedali tu Araucha? Alebo ho len prehliadam. Gaia, Puh. Di Lorenzo. Ok, robíme to takým FIFA štýlom. Robíme to FIFA štýlom. Ja som mal vtedy vo svojej zostave uh, Frimponga s uh, Dimarkom. Robíme to FIFA štýlom. Lorenzo ako druhý najlepší pravý bek, Tam asi celkom zapasuje, no nie? Poďme do zálohy. Aké sú tu mená? Odegaard, Rajs, Mitoma, wow. Bernardo Silva, De Bruyne, Rodri, Kokos, Bruno Gimareš, ok, to aspoň podľa ksichtu viem. Gerard Bowen, Golovin, Virc, Šaka. Ty kokos, tak Šaku by som tu nečakal. Musiala Sané Brand Griffo Barela Kiesa Rabiot Mahrez Milinkovicavič Pozdravujeme do Sáutskej Arábie Veríme, že aj on sa chce vrátiť Pedri OK Gundogan Alex Garcia Bellingham Kroos Modrič Klasika Musíš tam dať Kroosa s Modričom keď nedáš do toto ty krosa s modričom. Ale vieme, je to FIFA, ja tomu akože rozumiem, prečo ho ich tu dávajú, ale hoši. Kros s modričom. Vážne za minulý kalendárny rok. Ech, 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 Valverde. Tak hm? to je neuveriteľné. Ty kráso. To je fakt, že... Ty vole, ten čaka dáva zmysel oproti, oproti Modričovi skrol som. Nehnevajte sa na mňa. Ty kachkas. No, už to ide. Bellingham. Tule Gundo. Fantastický. Ha, ten Kevin. Jak by vám tu pasoval? Žiaľ, Kevin si nezaslúži miesto. Kevin si to miesto nezaslúži, no. Rodri. Najhoršie na tom to, že ja keď robím tú svoju zostavu, tak fakt ja som o tej mojej celkom presvedčený, že tak by mala vyzerať. A moc sa mi nechce tu robiť nejaké zmeny. Priznám sa. Možno Barela by tu mohol ísť miesto Bernarda, že povieme, že mm, hrával proste Bernardo niečo aj na krídle. No, tak Barela s Interom Liga majstrov. No, je mohlo asi byť, aby sme to trošku, jak sa hovorí, okorenili. Golovin, Bowen, Sané, Musiala. Nie sú od Máhres. Bože, čo tu robí Máhres? My to má Declan, Odegaard, Šaka. Hm? Ok, nechajme toho Barelu miesto Bernarda. Nech to trošku okoreníme. No nie, a koho nám vypluje útok? Saka, Salah, Gríliš, Haaland, to je klasicky rovno, Sony, Dembele, akože Usman Dembele je v Toty. Námia a páni, Lee Kangin? Za čo? Bože môj, bože môj, bože môj. Ja chápem. Francúzska liga, potrebujem aj z tých, ale Lee Kangin. Bape, Kolomuani Kane, Openda. gira si ho už tam dali. Yes, tak to ovládol to celkom. Lautaro Martinez, Rafaliao, Kvaratšelia za rok 2023. Dámy a ja páni, toto je obrovský škandál. Kviča Kvaratšelia za rok 2003. Čisto. Tu nemá čo robiť, sorry. Osimhen, Berardi, Taremi Benzema. Ty krávo. Roncek, Griezmann, Morata, Levandowski. Kubo, Vini, Gerard Moreno a Messi. Áno. Pozdravujem aj Leoša za rok 2023. Morata, Kubo, Gerard Moreno, Taremi, Kviča, bože. Ach tie FIFA veci. Dáme Mbappého, Dáme Salaha. To bude úplne rovnaké, ako som mal akurát ten Barela a Di Lorenzo budú iní hráči. Hmm. Keň to celkom ovládol. Ten je hodne dobrý. Salah, Morata, Messi, Grízy. Ty ale ten Grízy, ak by som ho hodil na to pravé krídlo, to by nebolo možno odveci, no. Ale Salah je produktívny, jo. Dajme si Salaha. Za mňa veľmi dobrý tým. Frimpong, Di Lorenzo, Kim Saliba. Ako veľa zmien oproti tej zostave, ktorú som tu urobil. Pred pár videami som nezrobil, ale toto je také, že s tým som relatívne spokojný. No. Vlastne toto bol fakt jeden z takých, že najlepších tým. Od Lorenzo hodíme na ľavú stranu, neriešime FIFA veci. Kim Možno keby sme... Máme tu nejakého stopera, kto by bol možno lepší ako Di Lorenzo? Hm. Ale akého? ten Stones, ale mal nejaké zranenia, ale on v tej druhej polovici bol akože dosť dobrý, no. Nechajme to asi takto. Toto je moje toty proste. Toto je moje Toty, vyzerá to podľa mňa veľmi dobre. Môžeme tu vymeniť Dimarka, dať tu Bernarda Silvu, možno Harry O'Kane'a, dať na krídelníka. Ďalej podľa mňa tu už veľa ani veci nie je, ktoré by sme, a som podľa môjho názoru, mohli meniť. No, asi veľmi nie tu už. Niekto povie Declan, možno ešte do zálohy. Kiesa, Rabiot, to nikto, nikto, Gundo, Pedri, Nič, Kroz, Modrič, Kandal, Chuameni, Saka, hmm, nie. E, možno ten Kane, fakt, Lautaro je veľmi dobrý, on bol veľmi dobrý, tak možno on ešte niekto, Benze má úplný výsmeh. Ten Grízy, Greasy. toho Grízyho mi je tak ľúto popravde, lebo uh, som ho tej najlepšie zostavy, ktorú som robil a on fakt mal výborný rok, Griezmann. Tak možno on sa tu celkom pýta. No. Echt. A nemôžem mu dať do zálohy Griezmann, na iba na Tak nič potom. Mne sa toho barelu som chcel, ale vlastne to sa nedá. No, takže OK. Toto je moje toty. K ľudia mi napíšte vaše toty dokumentára, uh, do komentára, ako ste to urobili vy. Či sa vám to moje pozdáva. Kľudne posielajte na Instagram dávajte tam rôzne tie veci, posielajte mi to, keď tam bude dostoty, na ktorých budem môcť zareagovať, kľudne zareagujem, takže bežte na môj Instagram, FN posielajte, no a vidíme sa pri ďalších videách. Čaute.